Dar Podole, nie? Nie, ja sam jest, kiedy komunikuję, ma. No Tajlen Podole! Gdy? Nie zabij ma! Nie zabij ma! Peter! Ja chory! Ach, mi znowu rusa mi to stało. To ti to šváca, ale Peter. Braňo. Kto iný? Tvú všecko? To bolo nejaké. Videl ma niekto? Videl som to. Bože, toto je trash jak blázen. Mám niekoho, že zobrať na to vrtulníku, alebo idete si dôjsť peši. To sa nedá, že to vezmeš len tak do ruky, Petrich. Čak, ja už to mám. No čak, ja tiež, ja už utekám. Ja ešte potom musím ísť, len nemôžem rozbiť závoru! Peter! No. Nič. Čo? Tak mám tam prísť po teba, alebo nie? Choď ku tomu kargu, lebo ja to tu robím. Boha, na tej motorke nedokážem rozbiť ani drevo. Ja som sa zabil na ohrade. Kde som? Peter, ty si dešiel. Prečo si nebol pri mne? Však si povedal, že tam nemáme, že to mám odviesť to kargo. Veď som sa ťa 4 krát pýtal, či ťa mám zobrať. Ty hovoril, že tak tam pôjde, že mám nervy z tej motorky. Došlo mi teraz, sú tu tipsy a rozjebávajú ma. Alebo vieš čo, ja to teraz odovzdám a zavolaj si vrtulník. No už nemám, už bohužiaľ do piči, rozjebal mi to. Za 5 sekúnd to môžem. No to počkáme, nie? Či? Nie, to mám piči. Či ideme najprv splniť moju? To mám piči, to poďme, vypníme tú hru. True. Kde mám ísť? Ja ti to označím. Nemám ísť ďalej šoferovať? Som zľahka pod vplyvom, ale to nevadí. To je pohodičke. Ako, Jakub! Veď ono to točí za teba! Neexistuje auto, ktoré si ty nenabúral! Ale to točí za teba, keď si pod vplyvom, chápeš? Však, ale došlo mi, Jakub nabúral každé jedno auto. I died. I was young, full of energy, but I died. Because of some guys shooting at. Jakub! Čo robíš? No, že idem zobrať truck? Však ho zober. Veď uhni! Mne je zle. Prečo si mi zničili dvere? Poď. O, aká fajná hudbička. Veď ale hej! Ty strieľaj, Peter, ja nemôžem. Mne je zle. Peter, veď strieľaj. Však ale to normálne my máme problémy s obyčajnými týmito muzikmi. Ja nikdy nemám problém s takými misiami. Stoj! Čo, ideme rozvesť tých 5 krejtok? Na tomto serveri? Poďme. To bude popíšiť. Sranda, to bude tak... Vyjdeme z tej garáže a... Hej no. A tak 5 krejtok, to máš pol do týždeň. To je len jeden track? Vďaka Bohu. No to môžem, Jakub by ťa isto utopil. Neskutočne. Ale ako na tomto vyberá zakrutý, to je... I koksa. Výbuchy. A, už ide po nás jeden chovanisko, už sme mŕtvi. Zabil Peter! On je na tej motorke. Ja tam ani nedostrelím pomaly. Počúvaj ma. Ja mám dneska smolný deň. Už vás nechal tak. Isto, nie. Ale čo robia te... Takže on má navigované tie strely. Reálne na neho tak. To sa nedá ňa ani zabiť sa mi, ne? Buráme sa. Tomu ver. Tam vypadol tomu, ale... Hej.
To je chudák na škodovke na začiatku. Bože. Dele, počúvaj ma to, jak jazdí tento. Vidíš to? Mhm. Môžem sa pripojiť? Hej, pripoja sa. Nie, vytvor nové. No, alebo tak. Ja som tu ako hraju. Nepripája sa, tu hrajú sami. Tak čo, ja sa to môžem, keď mi povedal, hej Jakub. Ja som David Copperfield. A veď možno hodí jedného z nás ako hosta. To by... To je neskutočné. Tak som na to. Nech teba rádi som mal. Drobí tu po mne. Ja tých civilistov rozbijem, fakt. Jakub, ty si tu vybral nejakého buzeranta. Aj, to je šťastie v nešťastí. Nele sa šmíka. Aha, ďalší! To je bomba. Neskutočné, fakt. Lebo 200 ľudí tu je proste. Ani mi nevral. Brno sa entry red fast, čo ste sa vyburali, či čo? Nie. Ale proste... Priklícoval som ťa riadne. Ty taký hnusák. Chlapci, ešte chvíľko, ja vás možno aj dobehnem. Ešte trošku sa pobúrajte. Však 15 sekúnd strácaš, šváca ti to na tú hlavu. Ale som 20. Nie! Ja ťa dobieham! Nabúral som! To je vončo. Ja som ťa dobehnul. To je vončo. Ja som ťa, vieš, jak dobehoval? Ježiš. Ako? Ukáž to. No. Hello? Bože. Lebo proste klincovať.